Prierez maliarskou tvorbou Františka Hybla prezentuje výstava František Hybel, Vincent Hložník s názvom Učiteľ a žiak. Vernisážou bola sprístupnená širokej verejnosti v stálej expozícii Vincenta Hložníka v Považskej galérii umenia v Žiline. Táto výstava vznikla na základe mojich skúseností s pánom profesorom Vincentom Hložníkom, ktorý mi ešte za svojho života kladol na srdce, že mal v krásne nadkysúcov vynikajúceho žiaka, svojho študenta, ktorého mal nesmierne rád, a tým bol František Hybel. František Hybel študoval tu v Žiline na gymnázium a už vtedy sa ukázal ako významný talent. Hovoril veľmi krásne o ňom jeho profesor Stanko Biroš, ako i profesor Fero Král, ktorý ho pripravoval na štúdia na Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave. V roku 1953 odišiel študovať na oddelenie grafiky a knižnej ilustrácie k Vincentovi Hložníkovi. A to je ten moment, kedy Hložník sa zamiloval doslova do Hybla a bol nesmierne rád, že ho nekopíruje. Že nekopíruje Hložník ako takého. A spoločne sa pripravovali na dôležitú ilustratorskú tvorbu. Hybel pracoval v mladých letách, mal veľmi blízko k tomu, aby mohol ilustrovať. Žiaľ, zomrel predčasne a nepodarilo sa toľko ilustrácií zachovať, ako by sme si mysleli. I napriek tomu ilustroval vyše 60 titulov knižných. Dielo Františka Hybela bolo jednak postavené na ilustráciách a na maliarskej a kresliarskej výtvarnej tvorbe. Máme tu možnosť vidieť vynikajúci prierez jeho maliarskej činnosti. Výstava je realizovaná v spolupráci s Kysuckou galériou vo Ščadnici. Vystavené diela pochádzajú zo zbierkového a dokumentačného fondu Kysuckej galérie a zbierky autorovej rodiny a zo zbierok Považskej galérie umenia v Žiline. Kysucká galéria pripravila výber z diel a my sme cizilovali, aby sme približili k Hložníkovej tvorbe práve tie diela, ktoré by mohli ako tak korešpondovať, alebo aby sa doplňali. Takže tieto kresby čierno-biele sú takým navádzacím leitmotívom celej výstavy a končí to úžasnou geometriou v podobe malby Františka Hybla. Na otvorenie výstavy prišli aj rodinní príslušníci Františka Hybela. Pamätám sa na ňoho akože tak nie veľmi, lebo keď mi boli 4 roky, tak otecko odišiel, takže som bola malé dieťatko, ale pamätám sa na jeho hlboký zamatový hlas a na jeho kľud. To bola taká jeho charakteristika. Je to prekrásne, že vlastne vyhlásený pán profesor Vincent Hložník mal svojho najobľúbenejšieho žiaka, veľmi výnimočného a talentovaného, môjho ocinka. Takže táto myšlienka je ozaj prekrásna, že takto sklbené dokopy a som za to veľmi vďačná, že sa to vôbec uskutočnilo, lebo to nebolo ľahké. Výstava sa koná pod záštitou ministra kultúry Slovenskej republiky a potrvá do 28. februára 2014.